Nikdy neublíž svojej matke, žene, ktorá ťa nosila pod srdcom, starala sa o teba, keď si bol bezmocný a obetovala pre teba viac, než si dokážeš predstaviť. Jej láska je bezpodmienečná, jej obeta nekonečná. Možno si to vždy neuvedomuješ, ale každé tvoje slovo a každý tvoj čin voči nej majú obrovskú váhu. Matka je srdcom rodiny. Ona drží všetko pokope, stará sa o teba aj o ostatných a pritom často zabúda na seba. Zaslúži si tvoju lásku, rešpekt a starostlivosť. Pomôž jej byť šťastnou. Ukáž jej, že ti na nej záleží. Tvoja matka je tá, ktorá sa stará o všetkých, no často nikto nevníma jej vlastné potreby. Nečakaj, kým bude neskoro, aby si jej povedal, čo pre teba znamená. Neber jej lásku ako samozrejmosť. Ak ju dnes zraníš, zajtra už môže byť príliš neskoro na ospravedlnenie. Každá slza, ktorú pre teba vyroní, je dôkazom jej hlbokej lásky. Matky často ticho trpia, len aby videli svoje deti šťastné. Buď k nej láskavý, trpezlivý a vďačný. Ona si zaslúži tvoju úctu a lásku, pretože ti dala to najcennejšie – život. Daj jej najavo, že je dôležitá, pretože bez nej by rodina nebola úplná.